Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Takže ešte raz prajem príjemný deň vám všetkým, ktorí ste prítomní, kolegyne, kolegovia, ale samozrejme aj všetkým, ktorí sú prítomní v tejto rokovacej miestnosti na dnešnom rokovaní mestského zastupiteľstva. Takže ešte raz vítajte. Pred sebou máte predložené materiály, ktoré, alebo teda vám boli doručené materiály, či už elektronicky alebo písomnou formou, ktoré budú predmetom rokovania dnešného zastupiteľstva. A je tam teda samozrejme aj program tohto dnešného zastupiteľstva. Takže dovolte mi, aby som najprv nechal hlasovať o návrhu toho programu, ktorý máte pred sebou. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu programu, ktorý máte v materiáloch. Poprosím vás, hlasujeme o programe. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhá procedurálna záležitosť. Máte niekto niečo na doplniť do tohto programu rokovania? Pokiaľ nie, budeme teda pokračovať podľa schváleného programu rokovania. Ja som si dovolil, kolegyne, kolegovia, pozvať teda aj zamestnancov úradu, na ktorý bola požiadavka na poradných komisiách, či by teda sa mohli zúčastniť rokovania mestského zastupiteľstva, takže sú tu vlastne obidvaja projektoví manažéri, pán Hudec, pán Havrán a pán Ide Šišiak ako stavebný dozor na projektoch, ktoré nám tu bežia v meste. Takže potom vám budú k dispozícii. Ja by som samozrejme, že navrhol po schválení tohto programu, aby sme po kontrole plnenia uznesení mohli teda využiť ich prítomnosť, tak aby sme ich nemuseli zdržiavať, lebo oni vlastne sú už tu po svojej pracovnej dobe. Takže až by ste teda nemali žiadne výhrady, tak by sme navrhli takýto postup a pokiaľ teda by vyčerpali vaše otázky, tak a odpovedať by na ne, tak jednoducho by sme ich potom uvoľnili, aby sme pokračovali v našom rokovaní. Je taký všeobecný súhlas, nemusím dať o tom rokovať, lebo to bola taká požiadavka mimo, takže inak by sme museli čakať až do bodu rôzne a to je bod číslo 12. Takže je taký všeobecný súhlas, môžeme takto postupovať? Dobre, ďakujem pekne, takže pôjdeme ďalej podľa schváleného programu s touto malinkou zmenou. Takže prejdeme k procedurálnym otázkam. Z 13 poslancov traja sa ospravedlňujú zo zdravotných dôvodov. To znamená, že malo by nás byť prítomných 10, ale je prítomných len 9, takže o jednom neviem. Takže budeme pokračovať tak, či tak zastupiteľstvo je uznášania schopné. Dobre, takže prejdeme k procedurálnym otázkam. Dovolte mi teda, aby som prednesol návrh na zloženie návrhovej komisie, ktorá by pracovala v tomto zložení na mestskom zastupiteľstve dnes. Navrhujem štandardne ako predseda komisie ten, ktorý bude uvedený prvý. Zloženie návrhovej komisie je zložený inžinier Štefán Balko, pani poslankyňa Budinská a pán poslanec Obrtli. Máte niekto iný alebo pozmeňujúci návrh na zloženie návrhovej komisie? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať o zložení návrhovej komisie tak, ako som mu predniesol. Pokiaľ hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Budeme hlasovať o zložení mandátovej komisie. Mandátová komisia navrhuje pracovať zložení inžinierka Kazimírova, pani inžinierka Šmondrková a pán poslanec Udička. Máte niekto nejaký iný návrh, doplňujúci návrh? Pokiaľ nie, dovolte mi teda nechám hlasovať o návrhu mandátovej komisie, tak ako som prednesol, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Zaverovateľa zápisnice dnes určujem inžiniera Štefana Balku ako poslanca a za zapisovateľku určujem pani inžinierku Moniku Šmondrkovú. To je z procedurálnych otázok všetko, budeme teda pokračovať bodom číslo 2, tak ako som avizoval. Je to bod číslo 2, kontrola plnenia uznesení. Pani prednostka, nech sa páči.
všetky terminované uznesenia, ktoré boli prijaté na poslednom februárovom zastupiteľstve, ktoré sa konalo 24. februára, sú splnené. Ďakujem pekne. Máte niekto do tohto bodu číslo 2 nejaký dotaz alebo pripomienku? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, prejdeme k tomu avizovanému vystúpeniu projektových manažerov na základe tej požiadavky, ktorá tu bola. Takže poprosím vás, kolegyne, kolegovia, neviem, ja už si presne nepamätám, z ktorej komisie bola taká požiadavka, ale myslím si, že je to len dobré a na prospech veci, aby ste ich mali tu priamo, aby ste sa ich aj mohli opýtať. Takže nech sa páči, kolegyne, kolegovia, tu sú projektoví manažeri aj dozorujúci jednotlivých investícií, pani Žil Šišiak, nech sa páči. Nemáte, ja by som poprosil teda jedného projektového manažera aj druhého projektového manažera, aby v stručnosti poinformovali tie projekty, ktoré buď sa tesne dokončili, alebo sa dokončívajú. Takú krátku súhrnú správičku, poprosím vás, to už je jedno, ako sa rozhodnete. Ja som začal pár slovami. Nech sa páči. Našim najväčším projektom, to je všetko integrálne starostlivosti, ako asi väčšina z vás môže vidieť, alebo možno aj všetci, tak prvá etapa, alebo respektíve prvá polovica stavebnej časti je hotová. Už dnes máme niekoľko lekárov nasťahovaných v tej pôvodnej, tzv. Nižšej časti. Máme tam nastavené jedno podlažie. Aktuálne pracujeme na už rekonštrukčných prácach v druhej časti, teda tej starej, trojpodlažnej budovy. Momentálne, myslím sa, vykonávajú práce interiéry, takisto v istej dobe očakávame, že sa umie fasáda a takisto sa bude pracovať aj na fasáde tejto časti. Čo sa týka smerom k ministerstvu zdravotníctva, tam priebežne spracováva žiadosti o platbu. V dnešnom dňu máme z ministerstva zdravotníctva preplatenú zhruba 499 000 eur. Ďalšie žiadosti o platbu sú nachystané, plus takisto pripravujem nejaké žiadosti o zmenu projektu, ktoré vyšli či už z požiadavek jednotlivých lekárov, alebo teda aj z tých vecí, ktoré sa na stavbe objavili. Ale verím, že v najvyššej dobe sa nám toto podarí ukončiť. V nedávnej minulosti prebehli verejné obstarávania na interiérovom vybavení zdravotníckej techniky, objednávací systém a počítačové vybavenie. Tieto verejné obstarávania sú dnes na kontrole na riadiacom orgáne, teda na ministerstvo zdravotníctva. Taktiež očakávam, že v najbližších týždňoch budú tieto verejné obstarávania všetky schválené a budeme môcť tieto veci nemôžem zazmúť, ale aj reálne do tej budovy doviesť na inštalu. Toľko asi krátkosti k zdravotnému stredisku. Ešte druhý projekt, ktorý sa vymenia, to je projekt mobilnej kompostárne, kde tento týždeň mestský podnik služieb podpísal zmluvu o poskytnutí nenávratného finančného príspevku vo výške rádovo 300 000 eur. Tam tá implementácia sa verím rozbehne v najvyšších týždňoch. Pod prvom implementácia by teda si môžete predstaviť vlastne nákup tej požadovanej techniky, ktorá bola v tom projekte spomenutá. To je nejaký nakladač, nejaký traktor, nejaká mobilná kompostáreň, mostové váhy a kontajnery. Ešte neviem, možno vás to zaujíma. Tiež je to akási forma projektu. Pracujeme na programe hospodárskeho a sociálneho rozvoja na roky 2021 až 2027. Tam máme zazvonenú Univerzitu Mateja Bela s tým, že v tomto mesiaci sme im vlastne odovzdávali písomné dotazníky, takisto bola možnosť zapojiť sa elektronicky do týchto dotazníkov. Oni teraz, pokiaľ viem, majú nejaký interný termín, že by tieto dotazníky spracovali do konca mesiaca a očakávam, že začiatkom mája by sme už mali mať k dispozícii nejaký prvý draft tohoto programu hospodárskeho a sociálneho rozvoja. Následne myslím, že budú
a taktiež pre ďalšie možnosti do toho materiálu zasahovať. Tento materiál bude konzultovaný či už s vami ako poslancami, alebo samozrejme aj so širokou verejnosťou. Toľko asi s mojej strany, ak by teda boli nejaké otázky, samozrejme som pripravený. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Ja by som ešte nechal vystúpiť druhého projektového manažera, pána inžiniera Havrana. Nech sa páči, pán inžinier. Tak ja by som dodal ešte pár slov Hornému Kaštielu. Aktuálne máme k Hornému Kaštielu schválené dve dotácie, celkovo vo výške 48 800. K týmto dotáciám teda s našou spolúčasťou pripravujeme verejné obstarávanie, tak aby sa práce stihli zrealizovať do konca roka. Zároveň ešte stále máme jednu žiadosť podanú vo výške 115 000. Vyhodnotenie tejto žiadosti by malo byť niekedy koncom mája. Čiže uvidíme, ako to dopadne. Zatiaľ teda môžeme počítať s dotáciou, čo máme schválené. Čo by som, ja neviem, spomenul ešte nejaké menšie projekty, tak napríklad v tomto roku sme zrealizovali nákup nových kníh. Do knižnice dostali sme dotáciu vo výške 2000 eur, zároveň teda sme požiadali o ďalšiu dotáciu na nákup kníh v nasledujúcom roku, tak uvidíme. Toto by som asi tak zhruba spomenul. Ešte k športovému areálu. K športovému areálu v podstate práce boli ukončené, pracujeme na kolaudácii novej tribúny. Teraz nás čaká vlastne vyúčtovanie celého projektu. Neviem, či ste videli tribúnu, tá je v podstate ukončená. Realizujeme teda tú kolaudáciu. Takže je predpoklad, že teda budú bez problémov k dispozícii k užívaniu v tomto roku. Čo najkračšie dobe. Dobre. Nech sa páči. Pán poslanec Balko. Ja len, či by nebolo vhodné, keby odznelo, že ako bola spätná väzba, ak to teda nie je nejaký predmetom tajomstva z pohľadu občanov, že koľko dotazníkov sa nám vrátilo. Až do konca mesiaca. Nech sa páči. Čo sa týka tých dotazníkov, tak ak sa nemýlim, ja som sa bavil, celé to vyhodnocuje Univerzita Matia Bela, ale podľa tých informácií, ktoré od nich mám, tak elektronicky bolo vyplnených zhruba 70 dotazníkov a papierovo sa ten počet blíži 200 dotazníkov. Samotný obsah, keďže som to neskúmal, nepozeral som, že to tam bol spokojný, nespokojný. Mám zatiaľ k dnešnému dátumu túto orientačnú informáciu o počte. Nech sa páči, ešte som mám k dispozícii. Pán poslanec Štefanče. Ďakujem za slovo. Ja som sa chcel opýtať som do zdravotného strediska v tej prestavbe. Doteraz tam bolo aká čiastka preinvestovaná? Ak to teda viete povedať, alebo pripraviť nejaký sumár do budúceho zastupiteľstva? Tie informácie mám dať aj hneď. Stavebné práce máme zaznamenané momentálne na 901 tisíc. Z toho, ako som spomínal, zhruba preplatení dnešnému dňu bolo 499 tisíc. Z toho by som teda odpočítal ešte nejaké projektové dokumentácie, čiže rádovo z toho nenávratného finančného príspevku bolo preplatených okolo 400 tisíc teda na samotné stavebné práce. A keď si pozriem všetky faktúry, ktoré boli v súvislosti s týmto spôsobom do dnešného dňu, tak je to zhruba 750 tisíc, to znamená ten rozdiel medzi tými 400 a 750 je to, čo sme kontrolovali zatiaľ do vlastných zdrojov. Dobre, stačí. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Pokračujeme ešte. Pán poslanec Hubert. Keď brali, že tam boli ukončené práce. Akože, koľko nás stála tá rekonstrukcia? Pretože 320 tisíc. Ďakujem, 300 tisíc. 300 tisíc bola dotácia. Nech sa páči, ešte sú v dispozícii. Pokiaľ teda nie sú ďalšie dotazy, ja by som vám poďakoval, páni, že ste sa zúčastnili na dnešnom rokovaní zastupiteľstva a pokiaľ bude potreba alebo pokiaľ bude požiadavka,
aj zo strany či už poslanca alebo komisii na takejto účasti bude na samotných komisiách, tak potom treba takéto požiadavke vyhovieť a akceptovať ju, pretože čím viacej tých informácií bude sprístupnených, tým je to lepšie. Dobre, ďakujem pekne. Dovidenia a my teda budeme pokračovať v rokovaní nášho zastupiteľstva. Dobre, takže kolegyne, kolegovia, prejdeme teda, dovidenia, prejdeme teda bodu číslo 3 a to je bod prevody nehnuteľnosti a náklady s majetkom mesta. Prvý bod a respektíve prvá žiadosť, ktorý materiál, ktorý tam predpadá, je to materiál 3.1, návrh na uznesenie, zrušenie uznesenia. Tento materiál predpadá pani vedúca inžinierka Beďková. Nech sa páči, pani vedúca. Uznesenie číslo 134 z roku 2020 mestského zastupiteľstva zo dňa 25.11.2020, ktorým bol schválený nájom mestského pozemku pani Eve Betákovej pánovi Petrovi Betákovi za účelom zriadenia a užívania odstavnej plochy pre motorové vozidlo, navrhujeme zrušiť z dôvodu doručenia oznámenia pána Petra Betáka o odstúpení od uzavretia zmluvy o nájme pozemku z dôvodu kúpy klasickej garáže. O doručení oznámenia o odstúpení pána Petra Betáka od zmluvy a nájme boli informované poradné komisie mestského zastupiteľstva, konkrétne komisia výstavby, investícia životného prostredia a následne komisia financie a správy majetku. Komisie vzali na vedomie oznámenie pána Petra Betáka. Ďakujem. Ďakujem pekne. Máte niečo, nejaký dotaz, pripomienku k tomuto návrhu na uznesenie, respektive k tomuto bodu? Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som ukončil rozprávu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde odporúčila aj mestská rada schváliť v takomto znení, kde mestské zastupiteľstvo zrušuje uznesenie číslo 134, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti a to je doriešenie žiadosti pána Martina Kubu a Nikely Kubovej. Tento materiál taktiež predkladá vedúca správy majetku. Nech sa páči, pani Nikely, máte slovo. Na Kubu s manželkou Evou Kubovou o kúpu pozemku o časti výmere približne 13 m štvorcových z pozemku CKN parcela číslo 3446/17 v katastrálnom území Žarnovica, ktorá sa nachádza medzi telesom cesty miestnej komunikácie na ulici Ľudovíta Štúra v Žarnovici a pozemkom CKN parcela číslo 3445/1, ktorý je v bezpodielovom spoluvlastníctve žiadateľov. Žiadatelia sa na základe schváleného zámeru predaja pozemku uznesením číslo 8 z roku 2021 mestského zastupiteľstva zo dňa 24.2.2021 a uznesenia číslo 136/2020 mestského zastupiteľstva zo dňa 25.11.2020 vo veci uloženia elektrickej NN prípojky zabezpečili vyhotovenie geometrického plánu na oddelenie pozemku a zriadenie vecného bremena na priznanie práva uloženia, údržby a rekonštrukcie inžinierskej sieti podzemnej elektrickej NN prípojky pre plánovanú novostavbu rodinného domu. Komisia výstavby, investícií a životného prostredia ako poradný orgán mestského zastupiteľstva vzala na vedomie predložený geometrický plán a odporúča schváliť predaj predmetnej časti mestského pozemku. Komisia financií a správy majetku vzala na vedomie predložený geometrický plán a taktiež odporúča schváliť aj zmluvný prevod vlastníckého práva, teda predaj pozemku o výmere 13 m štvorcových žiadateľom za kúpnu cenu stanovenú vo výške 10 eur za meter štvorcový s tým, že všetky náklady spojené s prevodom vlastníckého práva budú znášať nadobúdatelia. A takisto odporúča zriadenie vecného bremena podzemnej elektrickej NN prípojky s príslušným ochranným pásmom na pozemku vo vlastníctve mesta Žarnovica za jednorázovú odplatu, ktorá bude stanovená v súlade s uznesením číslo 135/2020 mestského zastupiteľstva zo dňa 25.11.2020 vo výške 3 eur za každý aj začatý bežný meter prípojky uloženej pod povrchom zeme na pozemku vo vlastníctve mesta. Ďakujem. Ďakujem pekne. Otváram tieto žiadosti rozprávu. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Pokiaľ nemá nikto nič
Dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, tak ako ho odporúčila schváliť zastupiteľstvo aj mestská na svojom rokovaní, kde mestské zastupiteľstvo schváluje súhľadí ustanovením paragrafu 9 písmeno 2, tak ako je vedené v texte. Poprosím, hlasujme o tomto návrhu uznesenia. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, ktoré sa týka vecného bremena, poprosím, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia, poprosím, hlasujeme o druhom uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti a je to žiadosť pána Ivana Šlosiarika a pani Miriam Neverišovej. Tento materiál taktiež predkladá vedúca správy majetku. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Pán Ivan Šlosiarik, pani Miriam Neverišová a pani Valéria Šlosiariková požiadali mesto o odkúpenie pozemku časti CKN parcely číslo 1592/2. Svoju žiadosť odôvodnili tým, že predmetná časť pozemku bola dlhodobo v užívaní ich rodiny, kde mali v minulosti nasadené ovocné stromy. Uvedená časť parcely sa nachádza v svahu priamo oproti rodinnému domu na ulici Februárovej. V súčasnosti je táto plocha nevyužívaná, nenachádzajú sa na nej žiadne porasty okrem krovia. Komisia výstavby investícií a životného prostredia ako poradný orgán mestského zastupiteľstva neodporúča pozemok odpredať. Časť CKN parcely číslo 1595/2 žiadateľom. Komisia odporúča naďalej ponechať pozemok vo vlastníctve mesta. Komisia financie a správy majetku vzala na vedomie stanovisko Komisie výstavby investícií a životného prostredia a stotožnila sa s ním. Ďakujem. Ďakujem pekne. Možno, že vás tam niektorých pomýli. Tá formulácia schvaľuje nevyhovieť žiadosti. Hej, je na to právny názor, ako by sa mali postupovať takéto návrhy uznesení, to znamená, že teda, či sa schvaľuje nevyhovieť, alebo sa nevyhovuje, sú na to rôzne názory, myslím si, že sa budeme musieť nejakým spôsobom do budúcna ujednotiť, ale takto to pripravili, ale všetci rozumieme jednoducho, že sa nevyhovuje tej žiadosti, z toho dôvodu, ako bolo uvedené, aj komisia výstavby sa s takýmto návrhom stotožnila, jednoducho nevyhovieť tejto žiadosti. Dobre, takže kolegyne, kolegovia, k tomuto bodu rozpravu, pokiaľ nemáte nikto nič, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, tak ako odporúčila aj mestská rada na svojom rokovaní zastupiteľstvo, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje nevyhovieť žiadosti pána Ivana Šlosiarika a pani Neverišovej. Poprosím vás, hlasujeme za toto. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Na svojom rokovaní mestská rada mala ešte dve žiadosti, ktorá sa týkala žiadosti pána Milana Cenderského a pani magistry Mieslavy Cenderskej. Mestská rada odporúčila stiahnuť z rokovania, pretože túto žiadosť nie je tam ukončený prvý zmluvný vzťah, to znamená, že nesmie zastupiteľstvo schváľovať prospekt tretej osoby, pokiaľ tam je naďalej platný ten zmluvný vzťah, ktorý tam v minulosti bol uzavretý, takže vyložený z procedurálnych dôvodov, takže tento materiál nebudeme dnes len schváľovať, pripravíme ho až do ďalšieho, pokiaľ mesto teda vypovie pôvodný zmluvný vzťah, až potom môže byť predmetom rokovania žiadosť žiadateľa. Dobre, ďalšia žiadosť taktiež bola stiahnutá z rokovania z dôvodu, kde mestská rada nesúhlasí s formou priamého predaja, pretože vo všeobecnosti mestská rada sa zhodla na tom, že neodporúča v jednom uznesení schváliť aj zámer a zároveň teda aj schváliť priamy predaj. Dospeli sme k názoru, že nie sú to dôvody hodné osobitného zreteľa, ktoré by naplnili kritérium priamého predaja. Takže mestský úrad pripraví na základe uznesenia mestskej rady znalecký posudok znalca, ktorý vyhodnotí všeobecnú hodnotu a potom podľa toho sa budeme môcť rozhodnúť. Takže pripravíme zverejniť tento zámer verejnou obchodnou súťažou a vy budete mať k dispozícii všeobecnú hodnotu toho pozemku a vy sa potom budete môcť rozhodnúť na zastupiteľstve, či teda schválite ten odkup alebo neschválite. Dobre, takže toto bol čistý dôvod.
pokiaľ by ste sa ešte chceli k tomu vyjadriť, nech sa páči, ale takéto bolo rozhodnutie a prijaté uznesenie na rokovaní Mestskej rady. Zverejný zámer a všeobecnou a verejnou obchodnou súťažou dať do ponuky tento pozemok a samozrejme, aby vy ste mali aj k dispozícii všeobecnú hodnotu tejto nehnuteľnosti s náleckým posudkom. Dobre, takže prejdeme ďalej. Ďalšia žiadosť je tam žiadosť 3.6, žiadosť pána Lubomíra Hajdonyho. Tento materiál taktiež predkladá oddelenie správy majetku. Pani vedúca, nech sa páči, máte slovo. Požiadal mesto o kúpu pozemkov na námestí SMP v Žarnovici o výmere 667 metrov štvorcových. Pozemky by chcel odkúpiť od mesta za priateľnú cenu, nakoľko by tu chcel pestovať ovocné stromy a neskôr potom vypestované ovocie predávať. Žiadateľ má záujem o kúpu parciel, ktorých odpredaj v minulosti v roku 2016 nebol schválený z dôvodu, že mesto uvažuje nad využitím týchto pozemkov na verejnoprospešný účel. Parcely sa nachádzajú neďaleko budovy Horného Kaštieľa. Komisia výstavby investícií a životného prostredia ako poradný orgán mestského zastupiteľstva neodporúča predať pozemky CKN parcela číslo 1537. Komisia odporúča tieto pozemky riešiť v novom návrhu programu hospodárskeho a sociálneho rozvoja mesta Žarnovica pre verejnoprospešné účely, napríklad pre vytvorenie parkovacích miest alebo rozšírenie miestnej komunikácie. Komisia financií a správy majetku vzala na vedomie stanovisko Komisie výstavby investícií a životného prostredia a stotožnila sa s ním. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči, tejto žiadosti otváram rozpravu. Pokiaľ nie je žiaden dotaz, Mestská rada taktiež sa stotožnila s názorom a s odporúčaním Komisie výstavby nevyhovieť tejto žiadosti a odporúčila zastupiteľstvu prijať uznesenie v takom znení, ako to máte k dispozícii. Takže končím teda rozpravu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schváluje nevyhovieť žiadosti pána Lubomíra Hajdonyho, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť je tam žiadosť spoločnosti Stojoslovenská distribučná. Tento materiál taktiež predkladá inžinierka Beťková, vedúca správy majetku. Pani vedúca, máte slovo. Ďakujem. Spoločnosť Stredoslovenská distribučná akciová spoločnosť požiadala mesto o majetkoprávne vysporiadanie nehnuteľnosti dotknutých ich realizáciou stavby. Stavba bola na pozemkoch vo vlastníctve mesta zrealizovaná na základe zmluvy o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena číslo 2018/02 zo dňa 28.3.2018. Podľa predloženého geometrického plánu pozemky vo vlastníctve mesta Žarnovica dotknuté stavbou energetického zariadenia sa nachádzajú v katastrálnom území Žarnovica čas Lukavica. Vzhľadom k tomu, že podľa porealizačného geometrického plánu je zemný kábel vedený aj mimo pozemkov vo vlastníctve mesta, pričo mestský pozemok je dotknutý ochranným pásmom vyznačeným a vyčísleným v geometrickom pláne, Mestský úrad Žarnovica, oddelenie správy majetku mesta, navrhuje jednorázovú odplatu za zaťaženie mestských pozemkov podzemným energetickým zariadením stanoviť vo výške 1,50 eur za meter štvorcový vecného bremena vyznačeného a vyčísleného v geometrickom pláne. Komisia výstavby investícií a životného prostredia ako poradný orgán mestského zastupiteľstva vzala na vedomie predložený geometrický plán a odporúča mestskému zastupiteľstvu vyhovieť žiadosti o uzavretie riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena. Komisia financií a správy majetku vzala na vedomie stanovisko Komisie investícií a životného prostredia. Komisia odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť jednorázovú náhradu za zaťaženie parcel vo vlastníctve mesta tak, ako je uvedené v návrhu uznesenia. Ďakujem. Ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto bodu rozpravu. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, s ktorým sa stotožnila aj mestská rada na svojom rokovaní v takom znení, ako máte predložené. Takže poprosím, hlasujeme o návrh na uznesenie, kde mestský zastupiteľstvo schvaľuje, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Posledný bod, bodu číslo 3, sú prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta.
Je to vyradenie neopatrného majetku. Tento materiál taktiež predkladá pani vedúca správy majetku. Nech sa páči. Pani Žiarko, máte slovo. Vyradenie neupotrebiteľného majetku, autobusová zastávka Revišské pozámčie. Autobusová zastávka sa nachádzala v hornej časti Revišského pozámčia v blízkosti reštaurácie, bývalej reštaurácie pod hradom. V súčasnosti už nahradená novou zastávkou. Zastávka je zastaraná, zrdzavená, dieravá, momentálne v dezolátnom stave, je zlady už nedôstojný a preto navrhujeme jej vyradenie z evidencie majetku. Ďakujem. Ďakujem pekne. Máte niekto nejaký dotaz, otázka k tomuto bodu rozpravu, pripomienku? Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, s ktorým sa stotožnila aj mestská rada na svojom rokovaní. Poprosím, hlasujem o návrh, kde mestský zastupiteľ sa schvaľuje vyradenie tak, ako máte v texte. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Tým sme sa dostali k bodu číslo 4 a je to bod záverečný účet mesta. Bod 4.1 má tam materiál, prosím vás ešte procesne, až tam nemáte na tom druhom uznesení, ktorý máte v písomnej podobe, tak bod 4.2 je teda samotný ten záverečný účet, takže vždy procedurálne ide odborné stanovisko hlavného kontrolóra, v našom prípade kontrolórky, k návrhu záverečného účtu. Takže pani Mirka Balková, nech sa páči. Takže odborné stanovisko z návrhu záverečného účtu som spracovala na základe jeho zverejnenej podoby návrhu. Posudzovala som v ňom zákonnosť predloženia návrhu záverečného účtu, ako aj metodickú správnosť predloženého návrhu. Mesto po skončení rozpočtového roka usporiadalo svoje hospodárenia údaje o rozpočte, z údajov o rozpočte dostavilo záverečný účet. Finančné hospodárenie mesta sa riadilo rozpočtom, ktorý bol schválený uznesením mestského zastupiteľstva číslo 176 z roku 2019 zo dňa 20.11.2019. V priebehu rozpočtového roka bolo prijatých 15 rozpočtových opatrení. Z uvedeného počtu bolo 7 rozpočtových opatrení schválených mestským zastupiteľstvom a 8 rozpočtových opatrení schválených z kompetencií primátora mesta. O rozpočtových opatreniach vedie mesto evidenciu. Bežný rozpočet mesta na rok 2020 bol zostavený ako prebytkový. V konečnom dôsledku mesto hospodárilo s prebytkom bežného rozpočtu vo výške 795 582,29 €. Kapitálový rozpočet bol zostavený ako schodkový a konečný schodok kapitálového rozpočtu dosiahol sumu 468 225,05 €. Rozdiel medzi príjmami a výdavkovými finančnými operáciami mesta dosiahol prebytok vo výške 577 177,17 €. V porovnaní výsledku finančného, rozpočtového a účtovného hospodárenia, výsledok finančného hospodárenia je prebytok vo výške 898 534,41 €. Výsledok rozpočtového hospodárenia je prebytok vo výške 327 357,24 € a účtovný výsledok hospodárenia, ktorý sa zisťuje porovnaním nákladov a výnosov, dosiahol kladný výsledok vo výške 284 611,05 €. Nakoľko výsledkom hospodárenia roku 2020 je rozpočtového teda hospodárenia je prebytok vo výške 327 357,24 €. Mesto bude tvoriť rezervný fond, a to po vysporiadaní výšky finančných príspevkov, financí, ktoré sú možné použiť v tomto rozpočtovom roku. To boli vlastne účelovo určené finančné prostriedky. Tvoriť rezervný fond budeme teda z sumy 151 138,55 € a odporúčaná je výška 10%. Finančné prostriedky po vysporiadaní výsledku rozpočtu boli vo výške 699 301,77 € a sú navrhované na tvorbu finančných fondov.
Návrh záverečného účtu obsahuje aj vyhodnotenie hospodárenia v metodike ESA. Ďalej obsahuje rozsiahlo kapitálové oplnení rozpočtu príjmov a jednak mesta, jednak rozpočtových organizácií. Rovnako obsahuje plnenie kapitálových príjmov. Čo sa týka čerpania rozpočtu výdavkov, toto je zostavené v podobe programového rozpočtu. Hodnotenie programov v návrhu záverečného účtu je spracované podľa jednotlivých programov a podprogramov. V prípade niektorých novoprijatých merateľných ukazovateľov nebolo zapracované vyhodnotenie plnenia nastavených ukazovateľov, a preto odporúčam merateľné ukazovatele znovu prehodnotiť a nastaviť ich tak, aby boli teda vykazateľné a merateľné. Rovnako je možné prehodnotiť aj ďalšie ukazovatele, ktoré pravdepodobne vykazujú formálnosť vyhodnocovania. Čo sa týka čerpania rozpočtu bežných výdavkov, sú teda, ako som povedala, v programovom rozpočte a v jednotlivých podprogramoch vyhodnotené jednak aj v návrhu záverečného účtu, aj v mojom odbornom stanovisku. Bližšie teda k ním nebudem pre dôvody mimoriadne hovoriť. Čo sa týka poskytovania dotácií, teda vlastne rozpočet výdavkov obsahuje informácie aj o poskytnutých dotáciách na účel športu alebo kultúrnych a spoločenských ustanovizniam v minulom roku, rovnako ako celý rozpočet a celé hospodárenie miesta bolo ovplyvnené mimoriadnou situáciou aj v tejto oblasti. Podľa číselných vyjadrení vidíme, že mesto poskytlo dotácie na verejno prospešný účel v menšej miere, ako to bolo v predchádzajúcich rokoch. Celkovo po zúčtovaní financií k 31.12.2020 dosiahlo čerpanie na dotácie sumu 36 638 eur. Čo sa týka čerpania rozpočtu kapitálových výdavkov, tie boli naplnené oproti rozpočtu skutočnosť vo výške 81,85%. A kapitálové výdavky boli vynaložené na projektovú dokumentáciu Florian, kúpu osobného automobilu pre mestskú políciu, terminál na meranie teploty, úpravu areálu materskej školy na ulici Jomnického, na územný plán, na rekonštrukciu osvetlenia a rekonštrukciu, modernizáciu mestského športového areálu, nákup kosačky a nákup čerpadla v mestskom športovom areále, osvetlenie hradu Revište, obnovu horného kaštieľa na projektovú dokumentáciu a to ako v tu v úvode zastupiteľstva bolo aj povedané, na projektovú dokumentáciu k Centru integrovanej zdravotnej starostlivosti a na realizáciu samotného projektu rekonštrukcie. Čo sa týka finančných operácií, boli teda zapojené finančné prostriedky nevyčerpané z roku 2019, tu sa jedná o prostriedky hlavne školské, zostatok z projektu rekonštrukcia mestského športového areálu, ďalej boli tu zapojené prostriedky z minulých rokov na bytovky, zo zostatku minulých rokov ďalšie finančné prostriedky a prijaté zábezpeky na potraviny a prijatá finančná výpomoc, ktorú ste schválili vlastne v minulom roku. Čo sa týka výdavkov finančných operácií, boli použité na splátku istín úverov štátneho fondu rozvoja bývania, vrátenie finančnej zábezpeky na potraviny v základnej škole a vrátky do fondov prevádzky údržby a oprav na základe kontrolných zistení z minulého obdobia. V súvahe má mesto evidovaný dlhodobý finančný majetok vo výške 2 758 132 eur. Čo sa týka pohľadávok po ich korekcii opravnou položkou, ich suma dosiela 31.12.2020 137 830,61 eur. Krátkodobé záväzky sú vykazované v súlade vo výške 589 976,81 eur.
bola splnená zákonná podmienka mesta, a to tá, že náklady na podnikateľskú činnosť sú kryté výnosmi z nej. Podnikateľská činnosť mesta je spätá s vyhlasovaním v mestskom rozhlase, teda s realizáciou rozhlasu, a je teda len veľmi minimálna, vidíte to podľa sumy, ktorá po zdanení je 93,74 eur. Prehľad o poskytnutých dotáciách bol v návrhu záverečného účtu včlení podľa jednotlivých príjmateľov a návrh záverečného účtu obsahoval aj prehľad o stave a vývoji dlhu. Tu bola, to budete vlastne mať v ďalšom materiálu, jedna pripomienka, a to z dôvodu zmeny zákona o rozpočtových pravidlách, čiže v tejto v časti návrhu záverečného účtu nastala zmena. Čo sa týka dlhu mesta, vykázaný k predkladaniu návrhu záverečného účtu, bol dlh mesta 601 195,69 eur. A teda kritérium dlhovej služby je dosialo sumu 11,57% a kritérium splátok 6,87%. Mesto teda aj v predchádzajúcich rokoch rovnako k 31.12. a aj k predloženiu návrhu záverečného účtu plnilo podmienky na prijatie návratných zdrojov financovania a zároveň mesto nesplnilo podmienku na prijatie, teda povinné prijatie opatrení na zníženie dlhu, nakoľko nedosahuje takú výšku dlhu, ako hovorí zákon v takomto prípade. Na záver teda záverečný účet mesta za rok 2020 je spracovaný v súlade s príslušným ustanovením zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a obsahuje všetky predpísané náležitosti. Mesto splnilo svoju informačnú povinnosť a zverejnením návrhu záverečného účtu na webovom sídle mesta a úradnej tabuli, ako aj na centrálnej elektronickej úradnej tabuli. Riadna účtovná závierka v roku 31.12.2020 bola overená audítorom. K spracovaniu môjho stanoviska ešte nebolo stanovisko audítora, ale ako bola informovaná, už ste ho dnes dostali na stôl, čiže máte aj toto k dispozícii. Mesto usporiadalo výsledok rozpočtu o výške 898 534,41 eur a vylúčilo nevyčerpané účelovo určené finančné prostriedky, ktoré možno použiť v nasledujúcich rozpočtových rokoch v výške 192 118,78 eur. Konečný zostatok finančných prostriedkov po usporiadaní finančnej hotovosti vo výške 706 415,63 eur je navrhnutý na rozdelenie do rezervného fondu, a to vo výške 15 113,86 eur a na fondovému hospodáreniu, teda do fondov minulých rokov 691 301,77 eur. O použití zostatku finančných prostriedkov rozhodne zastupiteľstvo v prerokovaniu, teda ďalšej časti tohto bodu programu. To je všetko. Dobre, ďakujem pekne, nech sa páči. K tomuto bodu otváram rozpravu. Pokiaľ nemá nikto žiaden dotaz, tak dovolte, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať uznesenie, s ktorým sa stotožnila aj mestská rada na svojom rokovaní, aby v takomto znení bolo predložené aj rokovanie zastupiteľstva. Takže teda hlasujeme o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie odborné stanovisko. Poprosím, hlasujeme odbornú stanovisku. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. No, a teraz by sa dostali bodu číslo 4.2, záverečnému účtu mesta Žarnovica. Tento materiál predkladá vedúca ekonomického oddelenia. Pani vedúca, nech sa páči, máte slovo. Podľa zákona číslo 583 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov v znení neskorších predpisov po skončení rozpočtového roka mesto údaje o rozpočtovom hospodárení súhrne spracuje do záverečného účtu obce.
zmysle toho istého zákona o rozpočtových pravidlách, teda prebytok rozpočtu obce neprepadá a je zdrojom tvorby rezervného fondu, po prípade ďalších fondov. O použití prebytku rozpočtu rozhoduje mestské zastupiteľstvo pri prerokúvaní záverečného účtu. Aby som sa neopakovala, lebo tie údaje sú tie isté, čo povedala pani kontrolórka, aký je prebytok a ako navrhujeme usporiadať. Záverečný účet mesta Žarnovica za rok 2020 bol predložený Komisii financií a správy majetku na jeho zasadnutí dňa 14. apríla 2021. Komisia uvedený dokument vzala na vedomie a odporučila mestskému zastupiteľstvu schváliť. Pripomienka hlavnej kontrolórky, teda v návrhu bola prijatá jedna pripomienka hlavnej kontrolórky, ako už pani hlavná kontrolórka povedala, v zmysle novely zákona od 1.1.2021 bola zapracovaná tabuľka vývoja dlhu aj podľa novely účinnej od 1.1.2021. A to je asi všetko z mojej strany. Aby sme sa neopakovali, lebo je to to isté, čo povedala pani hlavná kontrolórka. Dobre, pani vedúca, ďakujem pekne. Nech sa páči, kolegyne, kolegyne, otváram tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o druhom materiáli, a to je vlastne uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo by malo schváliť záverečný účet. Takýmto uznesením a návrhom uznesenia sa stotožnila aj Mestská rada na svojom rokovaní a odporúčila mestskému zastupiteľstvu schváliť záverečný účet tak, ako máte predložený materiál. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení, kde sa schváluje záverečný účet. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšie uznesenie. K tomu uzneseniu taktiež Mestská rada sa stotožnila s návrhom na uznesenie, kde odporúči schváliť usporiadanie rozpočtového hospodárenia mesta a prerozdelenie zostatku finančných prostriedkov tak, ako je uvedené návrhom na uznesenie. Poprosím, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ešte potom, prosím vás, štvrté uznesenie, kde Mestská rada tiež odporúčila schváliť. Tretie teraz. Áno. Odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť celoročné hospodárenie bez výhrad. Poprosím vás, hlasujem o návrhu tohto uznesenia, poprosím vás. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal. A posledné uznesenie, kde Mestská rada taktiež zobrala na vedomie správu nezávislého auditora a odporúčal takto schváliť uznesenie mestskému zastupiteľstvu. Teda hlasujeme, je mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu nezávislého auditora. Hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti. Je to zmena rozpočtu opatrenia číslo 3 z roku 2001. Tento materiál taktiež predkladá pani vedúca ekonomické oddelenia, pani inžinierka Budinská. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Ďakujem. Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny Slovenskej republiky v spolupráci s Ministerstvom školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky spustili projekt s názvom Podpora udržania zamestnanosti v základných umeleckých školách v čase vyhlásenia krízovej situácie. Na základe tohto projektu, do tohto projektu sa zapojila základná umelecká škola v Žarnovici a na základe neho boli pripísané na účet, na bankový účet základnej umeleckej školy sú finančné prostriedky vo výške 45 490 €30. Tu je vlastne zapracovaná pripomienka do návrhu rozpočtu, ktorý bol zverejnený a pôjdem podľa tej tabulky, ako bol pôvodne zverejnený. Príjmové finančné operácie vo výške 90 000 € a boli zverejnené výdavky vo výške 90 000 € rozhodené do podprogramov. Tým, že sa zapracovala táto suma 45 491 € po zaokrúhlení do rozpočtu na základe prijatých finančných prostriedkov pre základnú umeleckú školu, tak sme urobili zmenu a vraciame tak, ako máte uvedené v materiáli.
V bežných príjmoch základnej umeleckej škole navrhujeme navýšenie sumy 45 491 €. Zníženie kapitálových príjmov mesta na položke kapitálové transfery z Banskobystrického samosprávneho kraja na projekt napojenie Horného Kaštieľa na inžinierske siete o sumu 4 636 €. Je to podporený projekt v roku 2021 v zmysle DZN Banskobystrického samosprávneho kraja, nakoľko v pôvodnom rozpočte mesta sa počítalo so sumou 10 000 €. To je to, čo hovoril na začiatku pán inžinier Hadran, projektový manažer, že máme podporený tento projekt. Takže v takejto výške 4 636. V príjmových finančných operáciách, ako som už hovorila, ako bola aj v návrhu, 90 000 € na krytie potrebných výdavkov mesta, z toho na bežné výdavky v sume 21 000 a na kapitálové výdavky v sume 69 000. Týmito prostriedkami, čo dostala základná umelecká škola, 45 490 €, navyšujeme aj zároveň výdavky základnej umeleckej škole a ponižujeme výdavky, ktoré prijíma mesto v podielových daniach a presúvame tú časť vo výške 39 491 do rozpočtu mesta. Čiže rozpočet základnej umeleckej školy sa vyrovná na pôvodný schválený, ako sme hovorili, lebo už prvým rozpočtovým opatrením vo februári sme znížili rozpočet o 6 000. Teraz týmto opatrením sa im tých 6 000 vráti do rozpočtu naspäť. Zostanú na úrovni schváleného rozpočtu a 39 491 vraciame podľa podprogramov, ako máte v materiáli, na bežné výdavky v tej sume 18 991. Sú to prostriedky, ktoré vraciame tie, čo sme museli zobrať rozpočtovým opatrením číslo 1, keď sa zverejnila prognóza pre mesto Žarnovica, kde podielová daň bola nižšia o 55 076 €. Čiže tým vyrovnávame 39 491. Celková tá úprava je rozdelená takto. V bežných výdavkoch v podprograme podporná činnosť navýšenie o 18 991. V podprograme 5.2 správa a údržba miestnych komunikácií navýšenie 10 000. V podprograme verejné priestranstva a verejná zeleň navýšenie 3 500 €. Podprograme 14.01 strategické plánovanie a projekty plus 11 000 €. Podprogram 15.01 Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti plus 10 000 €. Teda spolu za mesto Žarnovica je to navýšenie 53 491 €. V podprograme 8.3 základná umelecká škola. Berieme s kódom zdroja, čiže z podielových daní znižujeme 30 491 € a navyšujeme prostriedky, ktoré sme obdržali na podporu udržania zamestnanosti ZUŠ v čase vyhlásenia krízovej situácie plus 45 491 €. Pre rozpočtové organizácie, teda pre základnú umeleckú školu, konkrétne je to navýšenie rozpočtu o 6 000 €. Celkom je navýšenie bežných výdavkov o 59 491 €. Vo výdavkovej časti navrhujeme upraviť kapitálové výdavky, a to v podprograme 1.1 podporná činnosť o 5 000 €, v podprograme 7.1 verejné osvetlenie o 1 000 €, v podprograme 14.02 obnova Horného Kaštieľa o 15 364 € a v podprograme 15.01 Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti o 50 000. Všetky sú, v dôvodovej správe ste mali popísané všetky prostriedky rozpísané, že prečo sa navyšujú tak, ako sa navyšujú. A čo sa týka zdravotného strediska, vám povedali projektoví manažeri. To je všetko z mojej strany. Ďakujem.
Kolegyne, kolegovia, nech sa páči. Sme v rozprave v tomto materiálu. Nech sa páči. Takže pokiaľ nie je žiaden dotaz ani pripomienka, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu k tomuto bodu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, s ktorým sa stotožnila aj mestská rada v následnom roku, ani kde mestská rada odporúča zastupiteľstvo schváliť rozpočtové opatrenie tak, ako máte v texte. Poprosím vám, hlasujem o návrh tohto rozpočtového opatrenia. Teraz sa zdržali, ostatní sú za. Ďakujem pekne. Dobre. Prejdeme teda k bodu číslo 6 a je to správa o činnosti mestskej polície. Tento materiál predkladá pán náčelník mestskej polície. Nech sa páči. Správa bola spracovaná teda v zmysle zákona 564 z 91. roku, čo je o obecnej polícii. Táto správa sa v podstate, tak ako sa predkladá na mestský, teda na mestské zastupiteľstvo, predkladáme aj na ministerstvo vnútra Slovenskej republiky. Táto správa obsahuje vlastne všetky štatistické údaje, čo sa týka priestupkovosti, ktoré vlastne sme riešili, a samozrejme obsahuje aj materiálno-technické vybavenie mestskej polícii, ktoré vlastne teraz máme v užívaní. Okrem týchto ukazovateľov mestská polícia vykonávala kontroly opatrenia vydané Úradom verejného zdravotníctva Slovenskej republiky na zamedzenie šírenia COVID-19. Ako viete, táto činnosť teda nás ovplyvnila takisto v roku 2020. Tu by som povedal to, že tieto opatrenia boli vydávané chaoticky a vznikali rôzne situácie v tom, že občania si tie jednotlivé opatrenia vysvetľovali po svojom a tak sme museli pristupovať ku každodenným kontrolám a zameriavali sme sa hlavne na kontroly, to bolo v prvom rade tie uzatvorenie tých prevádzok. Potom sme samozrejme sledovali nosenie rúšok v interiéri, v exteriéri. Tam si to napríklad fakt naši občania vysvetovali po svojom, takže to bola naša dennodenná rutina práca, kde sme teda občanov upozorňovali na to, že vlastne musia mať rúška a tak ďalej. Samozrejme kontrolovali sme stretávania osôb na verejnosti, zákaz vychádzania a v neposlednej rade sme na základe požiadavky hygienika vykonávali kontroly aj osobám, ktoré sa nachádzali v karanténe. To bola v podstate dennodenná rutinná práca policajtov, kde sme fakt skutočne dohliadali na to, aby sa tie opatrenia, aj keď boli vydávané všelijako a chaoticky, aby sa teda dodržiavali. Ja by som ešte chcel k tejto správe dodať, hoci sa to tu nenachádza, že chcem poďakovať vedeniu mesta za to, že sa nám uľahčila práca, a to hlavne v oblasti, čo s túlavými psami. Tam, ako viete, však v podstate ste to odsúhlasovali, bola uzavretá zmluva s útulkom a fakt skutočne dlhoročný problém, ktorý sme riešili, sa nám takto vlastne vyriešil. Ja, pán primátor, toľko, ak sú otázky, odpoviem. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči, pán poslanec Gubert. Pán náčelník, chcel som sa opýtať, keď boli tie opatrenia také prísnejšie. Ja som tiež niečo zaregistroval, židovský cintorín dole, jak je ten areál, kde chodia tá cyklotrasa dole, pri štadióne. Vy ste boli tiež nápomocní štátnej polícii, keď tam zakračovala, lebo ich som videl. Napríklad pri tom židovskom cintoríne, tam bolo nejakých 14 alebo 16 týchto výrazkov. A neviem, čo tam bolo, či aj nejaké niečo zakázané, lebo dosť taký potužený stadiál išli preč. To bolo tak okolo 11. v jeden deň, tuším, v noci. Môžem odpovedať tomu? Áno. Samozrejme, že spolupracujeme s obvodným oddelením. Dá sa povedať, na ich požiadanie, samozrejme aj na naše požiadanie, vždy, pokiaľ vznikne takáto nejaká situácia, kde treba zvýšiť síly a počty, takže zúčastňujeme sa takýchto akcií a hlavne to bolo v podstate zamerané na to, aby sa nezgrupovali viac osôb, ako v podstate to nariadenie
umožňovalo. Hej. Samozrejme, určite tam boli aj alkoholické nápoje, ktoré sú s tým spojené. Ja som sledoval zhruba 2 hodiny tých výrazkov, keď tam prišli a potom to začalo sa tam troška tak už rozbujnievať, ak sa hovorí, a prišli tam ešte ďalší. Ak ste boli pri tom, tak ďakujem pekne za to. Sme ešte pri mestskej polícii, nech sa páči, poposlám zvolo. Ja sa to opýtam trošičku na taký, myslím si, že už dlhodobejší problém ohľadne žarnovickej okruty a nepovolených skládok, alebo teda vyhadzovania smetí. Ak ste si všimli, tak boli tam dokonca povyhadzované rôzne sedadla z autobusov, alebo teda nejaké také, či sa podarilo nejak vypátrať nejakého toho pôvodcu týchto, myslím, ja už neviem, ak to nazvať, ale proste nepovolený skládok. Takže nejak s tým zakročiť. Áno, musím povedať, že poskytli sme informácie Úradu životného prostredia, kde vlastne aj oni už mali niečo rozbehnuté a viac menej to bolo na veľkom poli. Toto sa vlastne nejako stretlo, lebo tam takisto sa nachádzali takéto sedačky z autobusu a ostatné veci. V súčasnej dobe ona vlastne spracovala taký podnet na štátnu políciu a v súčasnej dobe s nami spolupracuje kriminálna polícia, ktoré odovzdávame nejaké naše informácie a samozrejme aj nejaké fotky, ktoré sme vykonávali. Je to jedno konkrétne miesto tu u nás, kde vlastne jeden podnikateľ to vlastne rieši, takúto činnosť, len zatiaľ nechcem viac hovoriť, lebo je to predmetom ďalšieho šetrenia a nerad by som niečo potom tam ako pokazil náhodou. Hej. Ale pochádza to vlastne od nás, do Žarnovice. Ďakujem pekne. Sme ešte v tomto bode v rozprave, nech sa páči. Pokiaľ nie sú dotazy, dovolte mi teda, aby sa ukončil tento bod a uzavrel rozpravu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie tak, ako odporúčila Mestská rada na svojom rokovaní a Mestskému zastupiteľstvu, kde je Mestské zastupiteľstvo, berie na vedomie správu o činnosti Mestskej polície. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dopracovali sme sa k bodu číslo 7 a to je správa o činnosti dobrovoľného hasičského zboru. Prosím vás, opravte si tam, je to za rok 2020, omylom sa spracovateľovi podaril ten preklep, takže je to za rok 2020. Tento materiál vám vlastne predkladám ja. Pokiaľ teda máte nejaké konkrétne dotazy na mňa, budem vedieť odpovedať, môžete sa pýtať, ale máte to skutočne zhrnuté v tej správe. Takže dovolte mi, aby som k tomuto materiálu otvoril rozpravu. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, dovolte mi teda ukončiť rozpravu k tomuto bodu a aby som nechal hlasovať o návrh na uznesenie, ktoré odporúčila aj Mestská rada na svojom rokovaní zastupiteľstvu. Takže poprosím vás, hlasujeme o uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o činnosti. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. No a dostali sme sa k bodu číslo 8 a to je správa o hospodárení škôl a školských zariadení. Prvý materiál máme pod bodom 8.1, správa o hospodárení základnej školy Fráňa Kráľa. Tento materiál predkladá pani riaditeľka, pani magistra Miroslava Cenderská. Pani riaditeľka, máte slovo, nech sa páči. Ďakujem pekne. Takže správa o hospodárení základnej školy na ulici Fráňa Kráľa v Žarnovici za rok 2020 obsahuje dve také časti. V prvej časti sa nachádzajú identifikačné údaje o organizácii, prehľad najdôležitejších udalostí počas roka, čiže rôzne súťaže a olympiády, ktoré prebiehali rôznymi formami, prezenčne aj dištančne. Potom to boli aktivity a prezentácia na verejnosti, rôzne vystúpenia, kultúrne programy, výstavky, organizácie súťaží, prezentácia školy cez webové sídlo, a lebo teda najdôležitejšie alebo také najvýznamnejšie udalosti, ako aj plavecký, lyžiarsky výcvik, karnevaly, besedy, tvorivé dielne a podobne. Tiež informujeme o projektoch, do ktorých je naša škola zapojená, a to sú hlavne projekty IT Akadémia, Erasmus+, zvýšiť inkluzívnosť a rovnaký prístup ku kvalitnému vzdelávaniu,
Záložka spája školy a odznak zdatnosti. Druhá časť analyzuje ekonomické hospodárenie a je rozdelená na príjmy a výdavky. Príjmy predstavujú normatív, čiže ktorý sme mali v sume 1 070 228 eur. Ten bol doplnený o ďalšie príspevky z ministerstva školstva, a to príspevky na lyžiarsky, školu v prírode, učebnice, dopravné, a suma sa navýšila na 1 098 446,77 eur. Ďalej to boli príjmy do školského klubu detí, školskej jedálne a rôzne granty. Vo výdavkovej časti boli finančné prostriedky vyčerpané v sume 1 098 446,77 eur. Tvorili platy, poistenie do zdravotnej, sociálnej poisťovny, voda, materiál, služby, energie a tak ďalej. V záverečnej časti bilancujeme hospodársky výsledok za rok 2020, ktorý predstavoval sumu 6 369,63 eur a bol tvorený z nákladov a výnosov školy. Takže asi toľko z mojej strany. Dobre, ďakujem pekne, nech sa páči. Otváram k tomuto bodu rozpravu, kolegyni, kolegovia. Pokiaľ nemáte žiadne dotazy na predkladateľa, na pani riaditeľku, takže ďakujem pekne. A dovolte, aby som rozpravu ukončil a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, tak ako odporúčila zastupiteľstvo prijať mestská rada, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o spravení základnej školy Fr. Prvá. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej správe a je to správa o spodaní materskej školy Andreja Sládkoviča. Tento materiál tiež predkladá pani riaditeľka, pani Olga Zmorajová. Pani riaditeľka, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Takže takisto ako predchádzajúco hodnotení bola správa o hospodárení, má podobné zloženie. V prvej časti správy o hospodárení obsiahnu tá poslanie, všeobecná charakteristika organizácie. Ďalej sú to najdôležitejšie udalosti, aktivity počas toho kalendárneho roka, ktoré boli samozrejme ovplyvnené tou pandemickou situáciou. V druhej časti správy je analyzované výdavky organizácie, výnosy, náklady, hospodársky výsledok, vývoj stavu majetku i výsledky inventarizácie a záver vlastne tvorí komentár k čerpaniu tých jednotlivých položiek v rozpočte. To je asi všetko. Ak niekto má nejaké otázky, nech sa páči. Ďakujem pekne, pani riaditeľka. Kolegyne, kolegovia, poprosím vás, otváram rozpravu. Až máte dotazy na predkladateľa alebo vo všeobecnosti, nech sa páči. Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, ktoré odporúčila mestská rada tiež na svojom rokovaní zastupiteľstvo prijať znení, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu, tak ako vidíme v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia časť je správa o spravení základnej umeleckej školy. Tento materiál taktiež predkladá pani riaditeľka, ktorá sa ospravedlnila a predkladá to pani ekonomka, nech sa páči. Máte slovo, nevidím vás dobre, kde ste? Áno, nech sa páči. Takže základná umelecká škola zabezpečuje umeleckú výchovu a vzdelávanie podľa štátneho vzdelávacieho programu pre základné umelecké školy. V školskom roku 2019-2020 sa vyučovalo v hudobnom, výtvarnom, tanečnom, literárno-dramatickom odbore. A takisto rok 2020 bol poznačený pandémiou. Vyučovanie prebiehalo prevažne dištančnou formou. Väčšina žiakov prerušila štúdium z dôvodu nevyhovujúcej dištančnej forme štúdia, ale po návrate na prezenčnú formu mnohí žiaci zvažujú návrat do základnej umeleckej školy. Na základe prijatých protipandemických opatrení boli zrušené rôzne súťaže, podujatia, na ktorých sa naši žiaci z odboru zúčastňovali. Vlastne druhá časť správy sa takisto týka financovania a výdavkov, príjmov. Čo sa týka príjmov, tak príjmy organizácie boli k 30.12.2020 v celkovej sume 282 137,77 eur.
a vlastne skladali sa z prijatej dotácie, potom zo školného a zo vzdelávacích poukazov. A celkové výdavky boli v sume 277 171. A vlastne väčšina výdavkov išla na platy, mzdy a energie. A podrobnejšie informácie sú vlastne predložené v správe. Ďakujem pekne, pani Kačanská. Otváram k tomuto kolegyne, kolegovia rozpravu. Máte niekto nejaký dotaz na pani Kačanskú? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu. A nechal hlasovať návod na uznesenie, ktoré odporúčil aj na svojom roku ani mestská rada zastupiteľstvo prijať znení, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hospodárenie tak, ako je predložené. Poprosím vás, hlasujem o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, ďakujem. Posledný materiál, čo týka správy hospodárenie školských zariadení, predkladá pani riaditeľka Centra voľného času, pani magistra Veta Obrtlíková. Pani riaditeľka, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem veľmi pekne. Takže správa o hospodárení Centra voľného času Žarnovici je takisto rozpracovaná v dvoch častiach, pedagogickej a ekonomickej časti. V tej prvej časti je rozpísané poslanie, charakteristika zariadenia, informácia o zamestnancoch a ich vzdelávaní, príležitosť na a pravidelná činnosť, čiže záujmové útvary. A takisto je tam rozpísaná aj aktivita súťaží v roku 2020. Tu by som chcela povedať ešte, že v podstate rok 2020 pre naše zariadenie bol najťažším doteraz v našej existencii, nakoľko sme fungovali necelých 5 mesiacov. Od toho sa v podstate odvíjali potom aj príjmy nášho zariadenia, a takisto aj organizácia súťaží, čo sa týka okresných a regionálnych olympiád v roku 2020. V druhej časti v ekonomickej sú rozpísané príjmy a výdavky organizácie. Aj napriek tomu, že počas roka bol rozpočet zariadenia krátený, v druhej polovici kalendárneho roka 2020 sa ale dofinancoval v určitej výške. Naše zariadenie takisto musím povedať, že nenaplnilo príjmovú časť, nakoľko záujmová činnosť v krúžkoch bola pozastavená a vlastne celý ten rok 2020 sa niesol v tom duchu tej pandémie a vôbec toho nášho uzatvorenia, ale aj napriek tomu sme dokázali nejaké finančné prostriedky ušetriť, ktoré boli na konci kalendárneho roka poukázané na účet zriadovateľa. Ďakujem pekne, pani riaditeľka. Kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči, pán poslanec Valov. Ďakujem pekne. Nechcel jednotky ich prerušovať, tak takto na záver, keď odneli všetky tieto správy, tak chcel by som poďakovať jednak riaditeľom našich školských zariadení, ale samozrejme aj všetkým učiteľom odborným alebo nepedagogickým zamestnancom za to, ako sa krásne zhostili tej situácii, ktoré sa ocitli a ktorá sa teda dotkla celej spoločnosti a dokázali plynulo prejsť z toho prezenčného na distančnú formu výučby a naďalej tak dokázali plniť svoje koncepcie rozvoja škôl a jednoducho poskytli aj tým žiakom plnohodnotné vzdelávanie. Takže patrí vám za to naozaj veľká vďaka. Ďakujem pekne, takže to bola posledný materiál, ktorý máme akurát, ale mi dovolte teda, aby som ukončil rozpravu a dal nechať hlasovať o tomto poslednom materiáli, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o správaní Centra voľného času. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k bodu číslo 9 a je to správa o tvorbe a použitia Fondu prevádzky, údržby a opravy mestských nájomných bytov v roku 2020. Tento materiál predkladá vedúca správy majetku mesta, pani Jirka Beťková, nech sa páči. Ďakujem. V materiáli máte teda použitie správu o tvorbe a použitie Fondu prevádzky, údržby a opravy za rok 2020 za jednotlivé bytové domy. Za bytový dom na ulici Fráňa Kráľa číslo 1525 zostatok k 31.12.2020 vo fonde opravy 42 264,87 €.
za bytový dom na ulici Fráňa Krála číslo 1526 Žarnovici je zostatok ku koncu roka 2020 43 300,77 €. Bytový dom na ulici Fráňa Krála číslo 1616 má zostatok 36 754,95 €. Bytový dom na ulici Krakovskej, tam je chyba číslo 1710 v Žarnovici, je 6771,82 €. A bytový dom v Žarnovickej Hute je zostatok fondu oprav spolu 1362,11 €. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani vedúca. Kolegyne, kolegovia, dovolte mi teda, aby som otvoril k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči, kto máte dotaz na predkladateľa, na pani vedúcu alebo vo všeobecnosti, poprosím vás v tejto problematike. Nikto. Ďakujem pekne, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, ktoré odporúčil na svojom rokovaní Mestská rada zastupiteľstvo prijať znení, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o tvorbe a tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dostali sme sa k bodu číslo 10 a to je správa hlavnej kontrolórky mesta o výsledku kontroly. Pani hlavná kontrolka, nech sa páči. Tak ako každý rok pred návrhom záverečného účtu vykonávam kontrolu stavu a vývoja dlhu. Táto povinnosť vyplýva pre mňa zo zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Myslím si, že teda nemusím vám tak obširne rozprávať o tých výsledkoch. Podklady ste dostali, boli tu už spomínané aj v súvislosti so záverečným účtom. Odkontrolované teda bol stav a vývoj dlhu, ako aj jeho vykazovanie na základe finančných a účtovných výkazov. A teda výsledky kontroly ste dostali, tak ako som skonštatovala v záverečnom účte. Mesto plní kritériá dlhu a teda aj pre prijatie návratu zdrojov financovania. Upozornila som kontrolu na novelu zákona, ktorá platí od 1.1.2021 s účinnosťou vykazovania dlhu už k 31.12.2020, preto aj tá úprava, ako som spomínala pri odbornom stanovisku v návrhu záverečného účtu. Takže toľko odo mňa. Tabuľky vlastne v tej správe máte, čiže máte prehľad aj do minulosti, ako sa stav dlhu vyvíjal a vyvíja teda vyššie. Dobre, ďakujem pekne. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Máte nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu k tomuto bodu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, ktoré v takomto znení odporúčila aj Mestská rada na svojom rokovaní prijať zastupiteľstvu. Poprosím vás, hlasujeme teda o návrhu na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o dlhovej službe. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dostali sme sa k bodu číslo 11 a to je bod, ktorý sa týka zmene zapisovateľa v komisii športu. Tento materiál predkladá pani prednostka, nech sa páči. Tak ja by som vám len krátko chcela dať na vedomie, že teda od 1.5.2021 je menovaný za zapisovateľa komisie športu inžinier Lukáš Kotu. Takže také jednoduché. Pokiaľ teda máte nejaký dotaz na predkladateľa, pokiaľ nie, dovolte mi, aby som ukončil teda k tomu rozprávu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie zapisovateľa. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Týmto sme sa dostali do bodu rôzne. Dovolte mi teda, aby som v rýchlosti prešiel niektoré veci, ktoré by som chcel informovať ja vás. Čo sa týka toho Centra integrovanej zdravotnej starostlivosti, tak už ste boli informovaní, prebiehalo tam niekoľko verejných obstarávaní, to znamená, že už sa interiér vybavenie obstaráva a tento projekt už naberá nejaké kontúry takého projektu, ktorý by mal byť ucelený. Tým, že už je pozitívne vnímaný aj tou lekárskou verejnosťou,
svedčí fakt, že napríklad tam sme aj kvôli tomu robili napríklad zmeny v rozpočtových opatreniach, kde pôvodne plánovaný germicidný žiarič pred pandémiou sme nevedeli, že bude taký veľký záujem o tých germicidných žiariče, takže z pôvodných asi dvoch alebo troch dneska sú vybavené tam všetky ambulancie. Takže to sú aj tie výdavky, ktoré dorozpočtovávame aj z vlastných zdrojov, s tým, že teda akceptovali sme požiadavky tých lekárov, ktorí sú v tej starej časti, že proste keď sa robia opravy investície v tej novej, že teda či by sa tam mohli aspoň dvere vymeniť niekto zdravotné stredisko, nech sa tam nedávajú tie pôvodné, ktoré tam boli. Takže tieto položky by som povedal, že ktokoľvek aj z nás schváli, keď sa to jedná o zdravotnícke zariadenie, takže my sa snažíme vyhovieť tým lekárom a mesto zabezpečí, buď už cez správu majetku, takéto drobné požiadavky, ktoré tam sa začínajú objavovať. Takže to je len taká zbežná vec. Teraz, bohužiaľ, v tej starej časti, keď sme sa rozhodli, že tam sa bude sa tam pripravovať nejaké umiestnenie tých diagnostických zariadení, tak pokiaľ sa tam otvorili staré diagnostické siete, bohužiaľ, zistilo sa, že niektoré podlahy stáli na tých liatinových potrubiach, ktoré keď sa museli demontovať kvôli tým stavebným úpravám, tak vlastne sa rozpadli aj tie podlahy. No ale myslím si, že pokiaľ je to v našich silách, budeme sa snažiť aj tú starú časť určitým spôsobom dať do takého stavu, aby tí lekári, ktorí tam pôsobia, sa necítili takí diskriminovaní, pretože oni dočasne sa sťahujú do tej novej časti a mnohí majú z nich pocit, že by sa najradšej už nevrátili do tej starej, pretože tie priestory sú tam úplne v inom komforte, takže snažíme sa teda aj im vytvoriť približne nejaké rovnaké podmienky, preto sú tie nejaké požiadavky z môjho pohľadu celkom oprávnené a opodstatnené. Z mojej strany chcem povedať, že v poslednej dobe prebiehajú významné alebo teda intenzívne rokovania, či už teda so Sáriom, ministerstvom hospodárstva, ale aj ministerstvom regionálneho rozvoja a investícií. V súvislosti s tým, že Neumann sa ide etablovať s ďalšími a teda má záujem prísť s ďalšími akvizičnými projektami do Žarnovice a teda aj do už priestorov, alebo teda do areálu, kde v súčasnosti je vlastník. Takže znovu tam narážame na tie problémy, ktoré potrebuje oni riešiť, takže sa snažíme spoločne pripravovať riešenia na to, aby skutočne bez nejakého zbytočného omeškávania bol spustený projekt revitalizácie, odkanalizovania celej aglomerácie a revitalizácie celej čističky odpadových vod, pretože toto sa stáva kľúčovou otázkou pre akékoľvek ďalšie zámery rozvoja v tomto meste. Takže tie komunikácie, či už teda online, alebo teda aj osobné stretnutia sú pomerne intenzívne, čo sa týka týchto zámerov o ďalšie investície. Takže skutočne aj firmy, ktoré patria do konzorcia a do skupiny Neumann, tie teda jednoducho, neviem, už ste zaregistrovali, že mali aj požiadavku na zmenu účelu využitia z daného územia, to znamená, tie investície sa tam intenzívne pripravujú. Takže tých rokovaní je veľmi veľa, či už so Stroslovenskou vodárenskou majetkou, prevádzkou, aj dnes sme teda absolvovali jedno také rokovanie. Dobre, takže to je stručne pre vás investícia, teda informácia. Čo sa týka problémov, ktoré sa objavili napríklad teraz pri práci mestského podniku služieb, mestský podnik sa aj ospravedlnil, lebo opäť sa zopakovala situácia, že dosť vo veľkej miere bola tam spôsobená táto situácia tým, že boli v domácej karanténe, dokonca z toho obslužného personálu, štyria vodiči, traja závozníci, takže pre vašu predstavu, zber toho veľkoplynového odpadu museli zvládnuť 4 ľudia z mestského podniku služieb, preto teda to trvalo toľko dní a dosť bolo takých intervencií aj teda priamo na moju osobu a určite aj na vás, takže poprosím vás, jednoducho nebolo to spôsobené nejakou organizačnou neschopnosťou, ale skutočne z tých kľúčových ľudí bolo v súvislosti s touto pandémiou odstavených.
7 kľúčových ľudí a celý zber museli zabezpečiť 4 ľudia, takže bolo to obrovské úsilie, ktoré museli dať, aby teda sme sa nejak tak dostali do normálneho stavu aj s tým odpadom, ktorý bol povynášaný a tí ľudia sa na to tam museli pozerať, nevedeli, čím to nechceli odviezť alebo neodviezť. Dúfam, že teda sa už nestalo nikomu, že takýto odpad ostal nepovšimnutý, až áno, tak nie je problém, aby sa to zabezpečilo, eventuálne, aby dodatočne bolo vyhovené tým ľuďom. Takže ešte raz z mojej strany, aj preto to hovorím, aby aj široká verejnosť, pokiaľ bude sledovať toto zastupiteľstvo, mali pochopenie a zároveň teda aj sa ospravedlňujem, že táto taká horšia spolupráca s tými ľuďmi a tie s tou zhodou spoločnosťou sa prejavila z objektívnych dôvodov. Takže ešte raz chcem sa ospravedlniť, ale s týmto myslím si, že nikto nedokáže nejak sa vysporiadať. To sú tie dopady pandémie, ktoré vidíme a to nie len na mestskom podniku slúži. Takže z mojej strany zhruba všetko, nech sa páči. Pani viceprimátorka, neviem teda, kto skôr. Ja by som mala pár informácií vlastne pre ako televízie, a ktorej som už informovala kolegov poslancov, ale začala by som tým, že teraz piatok 30. apríla, keďže 1.5. je v sobotu, bude stávanie mája, trochu netradične, opäť tento rok, s tým, že nemôže tam ešte občianská verejnosť a stále ešte platí vyhláška Úrad verejného zdravotníctva o zhromažďovaní sa o podujatiach kultúrnych, športových, takže bude doma záujem príde, hej, ale nebude to nejako cielené, že to bude po obede, netradične medzi 9 a 9.30 za účasti nie hasičov, ale zamestnancov teda mestského podniku služieb a spolupráci s mestskou políciou. Ďalšiu informáciu, ktorú by som chcela že doplniť tomu jarnému upratovaniu, že boli sme informovaní z mestského podniku služieb, že vlastne prioritne je to jarné upratovanie, potom odvoz komunálneho odpadu a separačného odpadu, teda vykonávanie pohrebov a nevyhnutné opravy, takže poprosíme o trpezlivosť. Ďalej ďalšia informácia, ktorú by som chcela dať verejnosti, určite už postredli tí, ktorí majú malé deti, že od 23. apríla sa otvorili detské ihriska a multifunkčné ihrisko. Teraz v apríli je otvorené do 17. hodiny od 9. a od mája bude od 8. do 20. hodiny. S tým, že tieto časy máme schválené Úradom verejného zdravotníctva, lebo boli otázky teda, že sme tá zamestnankyňa, ktorá má na starosti otváranie a zamykanie, že v nedeľu o 17. vyháňala stadiál rodičov a detí. Bohužiaľ, je to stanovené v prevádzkovom poriadku, ktorý je schválený Úradom verejného zdravotníctva. A samozrejme, detské ihrisko je takisto otvorené za sprísnených hygienických opatrení, kde ten zamestnanec, ktorý, teda tá dohodárka, ktorá má na starosti tie jednotlivé ihriska, musí všetky tie dotykové plochy vydezinfikovať a tiež je to vlastne za tých sprísnených hygienických opatrení. Čo sa týka testovania, určite sa zachytili informáciu, že od 1.4. vlastne v našom meste, okresnom meste, ako teda niektorí komentujú na sociálnych sieťach, bola zrušená Monka, ktorá vlastne bola obľúbené miesto pre spoločnosti Mediform, tým, že vlastne, aby bolo zabezpečené testovanie pre občanov, hlavne teda našich, mesto uzatvorilo zmluvu o poskytnutí služieb spoločnosťou IRSK, je to druhá spoločnosť, ktorá vlastne je z Novej Bane. Prvý týždeň sme riešili toto testovanie v kultúrnom dome, každý deň od 8. do 16. plus sobota a od 11. a 10. apríla je spoločnosť naspäť v priestoroch štadióna, kde vlastne je to pod spoločnosťou IRSK takisto. A už teda dosť ľudí, podľa tých počtov, ako to vidíme, že tie útorky a štvrtky boli slabšie, aj keď teda niekto sa tiež zazobudil na sociálnych sieťach a teda máme sa prebrať dámy a páni, my sme sa prebrali už veľmi dávno, už v októbri, keď sme začali testovať, tak je testovanie nastavené tak do budúcna zatiaľ, že od pondelok, stredu, piatok a sobotu od 8. do 16. hodiny. Ešte stále dosť ľudí, ktorí teda potrebujú tie testy, potrebujú sa testovať, už teda tí, čo sú očkovaní, tak
po tej nejakej dobe už nemusia, ale deti do školy, neviem, ako informácia bude teraz, lebo bolo povedané, že sa nebudú musieť, ale ešte to nemáme vo vyhláške. Ďalšia vec, ktorú mesto začalo vybavovať, je očkovanie. Zachytili ste asi informáciu, že v Štiavnici práve dneska a zajtra ide pilotný projekt, je ten očkovací autobus, práve spoločnosť Metiform zabezpečuje. Belej a Vantor. No, na Štiavnicku, vlastne okres Štiavnica dneska a zajtra, práve tam išli zo spoločnosti Metiform, tak kontaktovali sme VUC s tým, že tých okresov, kde nie je akože očkovacie centrum, že by teda prišli aj do Žarnovice, budú nás včas kontaktovať, lebo sa zaujímali aj starostovia, područne starosta sa zaujímal. Takže ak to bude aktuálne, budeme informovať, kto má teda záujem, či starší, alebo teda aj ostatní, aké budú možnosti, budeme včas informovať a my budeme ako mesto nápomocné na poskytnutie priestorov prípadne. Takže toľko z mojej strany. Dobre. Pani prednostka, nech sa páči. Ja by som vás chcela informovať a taktiež aj občanov, keďže viacerí mi píšu maily a zaujímajú sa, čo teda bude s kultúrou, s vedúci na tomto oddelení, keďže pán inžinier Piecký išiel na dôchodok a teda, že čo ďalej bude so Žarnovickým mesačníkom. Vzhľadom na to, že už aj tie opatrenia protipandemické sa uvoľňujú, tak minulý mesiac som vyhlasila prijímací pohovor na túto pozíciu. Prihlásilo sa viacero adeptov, na pohovor sme zavolali štyroch, no a najhodnejšou adeptkou, čo sa týka nejakej praxe a teda aj toho vzdelania z tejto oblasti, bola magistra Michaela Vočková, ktorá teda nastúpi na túto pozíciu od 3. mája. Dohodli sme sa teda, čo ďalej, aj so Žarnovickým mesačníkom, čiže bude obdobná nejaká alternatíva, možno to nebude na tej báze mesačného periodika, ale bude to vychádzať z nejakých časových intervalov. Čiže všetko teraz v najbližšej dobe budeme riešiť aj čo sa týka registrácie periodika na ministerstve kultúry. Určite v júnovom zastupiteľstve bude pripravený už aj štatút takéhoto mestského periodika na schválenie vami. Čiže bude vám pravdepodobne aj teda určite predstavená na najbližšom zastupiteľstve, ktoré sa bude teda konať 16. júna. To máte ešte nejaké otázky prípadne? Dobre. Kolegyni, kolegovia, sme bude v rôznom, nech sa páči. Pán poslanec Štefanič. Ďakujem za slovo. Ja by som chcel nadviazať teda na teba, pán primátor, ani aj na pani viceprimátorku v tom, že bolo tu spomenaná tá kanalizácia, hlavne čo sa týka teda priemyselného parku a Neumann, ale čo sa týka vybudovania ďalších častí, hlavne tam, kde teda boli požiadavky predtým na nejakú opravu tých cestných komunikácií, že ako to vyzerá v priebehu tohto roka, alebo teda v nejakej dobe. Tak môžem odpovedať, hej, teda, alebo ešte teda máš viacej? Mám viacej, ale dobre. Môžeme, to je ale dobre, závislo. Dobre. Odpoviem. Nepokopili sme sa celkom dobre, presne tlačíme na ten projekt, lebo v súvislosti s tou akvizíciou Neumannu v tej dobe, keď sa pripravovala projektová dokumentácia aj trasovanie jednotlivých vetiev a zberných vetiev, tak nebol vlastník nikto. Potom sa tam etablovali nejaké firmy, čo tam boli tak chvíľku, tie to neriešili a nepotrebovali to, takže teraz nastala situácia, že napríklad momentálne Energy Age má vlastne vyriešenú tú kanalizáciu a preto by sme rokovali samostatne s tými firmami, lebo tento veľký projekt, ten je už schválený. Presne tá aglomerácia, alebo teda revitalizácia celej kanalizácie bola nastavená prevažne na potreby obyvateľstva a samozrejme, že aj ten existujúci areál. Lenže, keďže teraz oni sú už aktívne a teda plánujú tam teda s ďalšími veľmi masívnymi investíciami podľa tých informácií, ktoré mi predstavil tu nový generálny riaditeľ, ktorý je vlastne už tu asi 5 dní menovaný pre všetky firmy Neumannu, áno. Takže oni teraz sa začal vlastne zaujímať, pretože tým oni tam ostali dosť také problematické situácie, že buď teda prečerpávať na tú hlavnú vetvu, ktorá pôjde ulicou Bystrickou, ktorá bude zachytávať celú túto ľavú stranu, pretože tým, že sa tam pomenili tie vlastnícke vzťahy, tak už nebolo možné využívať, neboli tam na to vecné bremená a tá kanalizácia vlastne sa stratila ako keby, hej, zo správy vodárenskej spoločnosti. Takže
Oni ostali teda tam zatopení a čo s tým ideme robiť? Tak dneska sme to zrovna riešili a dneska sa aj predstavil ten nový pán riaditeľ, lebo on potrebuje rýchle informovať a čo najrýchlejšie informovať aj teda vedenie celej firmy. Takže tu obyvateľstvo nie je vôbec ohrozené, skôr oni sú ohrození, že v tej dobe, keď sa pripravovala táto dokumentácia, tam nebolo s kým komunikovať. A dnes, keď už teda sú tam etablovaní a pripravujú ďalšie masívne investície, tak teraz ako čo s tým budú robiť, lebo momentálne oni tú službu si zabezpečujú trochu iným spôsobom, lebo človeka nevie odkanalizovať také objemy, je tam, lebo ten projekt sa týka aj revitalizácie celej technológie na Čovky, pretože ona je tam zastavá, ona už jednoducho nie je schopná vyčistiť také objemy, tak si musia čiastočne čistiť oni, ale len už menej znečistenú môžu púšťať na existujúcu Čovku, ktorá to zvládne, a oni majú strašne predraženú túto službu, lebo si to zabezpečujú externé. Takže pre obyvateľov sa nič nemení, akorát momentálne tam treba veľmi rýchle nejak tak zosúľadiť aj túto revitalizáciu tohto veľkého projektu s tými zámermi, ktoré mala firma Neumann v tej výhľadu. Ešte o tie cesty, ktoré obchádza tá kanalizácia projektu. Ale tak neobchádza, oni sú vlastne položené všetky v komunikáciách, tie hlavné trasy budú skutočne položené v komunikáciách. To proste bude skutočne veľká v úvodzovkách sranda v Žarnovici, že tu sa vlastne rozkopú všetky cesty tam, kde sa ide s týmito novými trasami a tam, kde sú staré, tak sa vlastne budú. Mimo teda sídliskovej časti, lebo sídlisková časť tam spĺňa všetky kapacity, všetky normy, priemerové potreby. Takže toto bude skutočne veľmi náročný projekt. To sa netýka obyvateľstva. Tie jednotlivé veci, ktoré boli schválené predtým, budú schválené teraz, teda hľadáme riešenie pre nich. A tam musí povedať aj zhotoviteľ toho projektu, či vôbec takto pripravený projekt, lebo to už je na spadnutie. Tam je už vysúťažený dodávateľ, akorát nie sú alokované peniaze. My sme skončili niekde pod čiarou tých, ktoré bolo možné z pôvodnej výzvy uspokojiť žiadateľov. Takže my už sme ostali ďalší v poradí, takže to bola len otázka času, že kedy sa toto spustí a oni teraz prišli s tým, že ako to riešiť, lebo oni si predstavili toto, takže obyvateľstva sa to netýka. Skôr sa to týka to, že už to malo byť dávno spustené. Ide mi aj o to, že či je teda predpoklad, že začne sa s tou realizáciou ešte tento rok, alebo zase to bude nejakým spôsobom? To je to, že sa snažíme robiť určité tlaky na všetky inštitúcie. Ako ja vždy všetkých predsedov vlády, o tom informujem všetkých ministrov, niektorí mi odpíšu také blbosti, že to sa nedá čítať, ale niekedy teda mám aj nejaké relevantné odpovede, takže momentálne je tam poverená sekcia z ministerstva hospodárstva rokovať o tomto probléme investora. My musíme dotlačiť celkový ten projekt, lebo keď ho nedotlačíme, tak zase nebude to schopná čistiť tá čistička, takže ten stav sa tam nezmení ako proti tomu, takže tam sa to musí naraz riešiť na viacerých frontoch. Momentálne to trošku komplikuje situáciu, že riadiaci orgán zastrešuje už teraz zase ministerstvo regionálneho rozvoja a investícií, to znamená, že to neriadia jednotlivé ministerstva, tak ako boli riadiace orgány, napríklad čo týka operačného programu životné prostredie, to boli presne tieto čističky a kanalizácie, takže teraz zase tlačiť na míry, že prosím vás pekne, ako rýchle robte niečo s tým, z toho nového programového obdobia 2021 už sme mali čerpať, lebo je to 21 až 27, bohužiaľ ešte tie výzvy nie sú nastavené. Takže teraz s generálnym riaditeľom sekcie máme už dohodnuté predbežné stretnutie, že my zase budeme sa snažiť tlačiť, aby tie výzvy išli čo najrýchlejšie, lebo oni sú len oni sú už pripravení na Stredoslovenská vodárenská ako žiadateľ. Všetky podklady majú, už aj ten projekt bol v poradí registrovaný, takže ja neviem, ako sa nám podarí ten lobbying nejak tak byť v ňom úspešný, aby sme posúrili to, aby tie výzvy boli rýchle, veľmi jednoduché. Všetci sľubujú, že malo by to byť jednoduchšie ako v minulosti, len 1 miliarda už nám jednoducho odišlo, čo sa minula na pandemické účely a to bola presne na tieto, bolo treba alokovať len malo sa už v apríli mala byť. Niekedy v médiách bola taká diskusia, že či sme prišli o miliardu z regionálneho rozvoja, to viedla pani poslankyňa s druhou pani poslankyňou tam, alebo ministerkou, takú diskusiu.
ale my sme fakt prišli o tie peniaze z regionálneho rozvoja. To je pravda, že sa minuli na pandemické, že sme na ne neprišli, oni neprišli sa minuli na nejaké sanácie, to je tiež pravda. Ale presne z týchto peňazí mali byť robené tieto projekty a podľa toho sme mali avizu, že bude najneskôr apríl, máj už tá výzva na sebe. No lenže peniaze sa minuli a teraz čakáme na to, aby nám Európska komisia odobrila projekt Slovensko 21-27, lebo všetci mi už odpísali, že už žiadnych iných peňazí sa to nedá robiť len z týchto. Takže budeme tlačiť na to, lebo už to malo byť schválené. Češi to napríklad už majú schválené, my ešte nie, lebo teraz to je taká novinka, tam budú len 3 operačné programy, už nebude toľko operačných programov. No a preto hovorím, že ja stále som taký optimista, aj keď ma to vždy potom vždy naštve, keď to tak nevyjde, ale ja si myslím, že tento rok by mohli byť tie výzvy vonku, tak ako avizovali, že niekedy do pol roka. A potom zase ten proces, ako to poznáme, že sa podávajú žiadosti a schváľovali, že keby fakt veľmi, veľmi na tom chceli robiť, tak ako sľubujú, tak by sa možno v 3., 4., 4. roku mohlo hovoriť o podpísaní na FAP a začať už aj s vysúťažením s hotoviteľom, lebo Stroslovenská vodárenská má už aj vysúťažené, teda má zrealizované aj verejné obstarávanie. Takže dúfam, projekt by mal trvať celkové 2 roky. 2 roky to budeme tu mať rozguľované. Treba sa na to pripraviť. Nech sa páči. Pri tom zdravotnom stredisku tam som počul, že teda niektorí prevádzkovateľia tých zdravotných ambulancií dostali výpovede. Je to len nejakým spôsobom dočasné, krátkodobé, alebo je to... Je to krátkodobé, pretože nebudem to komentovať. Poviem to asi tak, keď sme zúfale hľadali partnerov do toho projektu, pretože tam musel byť detský všeobecný lekár, predospelý a špecialista. Bol obrovský problém, pretože všetci videli za tým pentu a neviem za čím, a teda niektorí ako veľmi, veľmi to uvítali. Dnes tá situácia je iná a dnes tí, ktorí to najviac kritizovali, tak majú s tým problém, že sme im dali výpovede, pretože oni nereagovali. My sme potrebovali uvoľniť nejakú ambulanciu, pretože tam do tej jeho pôvodnej musí byť teraz dočasne niekto iný nasťahovaný. To znamená, pretože to je tak komplikovaný projekt, že to proste sa menia tí ľudia, prednášajú sa tie zubanské kresla. To sú ďalšie výdavky, my platíme ešte aj ušle výkony tým ľuďom, ktorí neambulujú v takom rozsahu. Takže to je veľmi náročný projekt toto. Takže sú to všetko dočasné riešenia. A neviem, prečo takým spôsobom oni to prezentujú. Jednoducho, pokiaľ sa s niekým nedá komunikovať, ja potrebujem na ten daný dátum mať uvoľnenú aj pre dodávateľa nejakú ambulanciu, kde sa musí termínové urobiť nejaké stavebné úpravy, tak ako mne iné nič neostáva, ale jednoducho tým ľuďom poslať tie výpovede a aby sa teda spamätali, že nás tlačia tie časy, tie termíny, tie náklady, ktoré my máme, záväzky voči viacemu orgánu a že to nie je nejaká svojvola, ktorú by som tam ja chcel voči niekomu uplatňovať. Je to vyloženie, ja som sa s tým zmieril, že najviac teda teraz sa cítia uklidení tí, ktorí vôbec nesúhlasili s tým projektom, ale my s nimi naďalej počítame. Lebo je to o tom, že aby sa neznižovala nejaká škála tej zdravotnej starostlivosti, takže všetci tam budú umiestnení. Je otázka, že teda či sa zmiera s tým, že tam bude oveľa vyššie nájomné, pretože keď to budú nové priestory, oveľa väčšie priestory, oveľa lepšie vybavené, že je to nejaká investícia, no tak asi tam nebudú také výdavky alebo taká výška nájomného, lebo my to budeme musieť zosúľadiť aj s výškou odpisov, to ako nie je sranda. Takže toto sú také otázky, s ktorými sa najčastejšie stretávame a možno aj problémy, že teda keď neviem, či tam budem, tak ja to nepodpíšem, ale ja to musím kvôli tomu zhotoviteľu, jednoducho som povedal, dobre, tak potom máme čas sa dohadovať a rozprávať si o nájomnom a neviem čo hore dole, ale jednoducho ten dodávateľ má zmluvné termíny a povie, tak mi odozdajte stavenisko a ja poviem, no ešte nie sme dohodnutí s pánom doktorom, no tak jednoducho sme poposielali niektorým výpovede, niektorí dobrovoľne povedali, áno, ukážte mi priestor, kde prejdem, dočasne budem tam, takže niekedy tá komunikácia je tam tak ako strbatejšia, ale
my ich tam chceme všetkých zachovať. Dokonca ešte chceme rozšíriť aj tie služby tam. Nech sa páči. Ja by som doplnila tú informáciu, lebo asi viem, na koho narážaš, na tú výpoveď. Bola som pri rokovaní, keď ma primátor telefonoval s pánom doktorom, s tým, že... To bolo viacej prípadov. To bolo viacej prípadov, ale toto, tento posledný prípad, ktorý bol, ktorý vlastne stále riešime niečo, že je to zdlhavé, stále tie rozhodnutia a tie rokovania, stále sme sa prispôsobovali s tým, že keď sme teda povedali, že vlastne by sa mal presťahovať nejaký do iných priestorov, takže to je pre neho nepriateľné a akože ja som z môjho pohľadu videla, že jednoducho už sa akože žiadne východiska nebudú. Hej, tak vlastne kolega, projektový manažer vlastne poslal tú výpoveď, lebo však keď sme ponúkli nejaké riešenia a bolo tam viacej tých lekárov, že sa museli posúvať. No a jedno z toho bolo tak, že vlastne záchranka neprejde teda na vozíku a keď sa toto všetko urobilo, tak trochu som sa pousmiela na tým, keď prišiel mail, že vlastne sa urobil imaginárny pacient a už to je v poriadku. Tak zase sme sa vrátili naspäť na tomu zrokovaniu a áno, samozrejme ešte výpoveď akože beží, ale to je po tieto dni teraz kolega komunikuje. Takže určite nechceme nikoho sa ďalej vysačkovať ani vytlačiť, veď práve, že sme hľadali riešenia, aby sme dali tú pani doktor Kušabovú sem, túto tam, táto tam, lebo to je vlastne kolobe a tým, že máme ešte tam ďalšie nové priestory dokonca. Najprv sme si mysleli, že zdravotné zariadenie, či bude prázdne, že či tam budú ambulancie, keby sme mali ďalšie, tak máme ešte, by sme ďalšie posledy potrebovali, čo všeobecná zdravotná poisťovňa, očná optika a takéto nemáme ich deda, takže... Hlásia sa aj špecialisti, pretože oni vidia, že to sledisko vlastne. A bude vlastníctvom teda mesta, čo si myslím, že je dosť veľké pozitívum, keď sa pozrite v posledných rokoch. Mestská nemocnica bola na Novej Bani, tá je zatvorená, Banská Štiavnica predala svoje zdravotnícke zariadenie, v Žiari je Penta, takže asi tu budeme ďaleko jediní, ktorí budeme vlastne takéto zariadenie. Ale to zariadenie fakt má poskytovať tú zdravotnú starostlivosť, takže my ich tam všetkých chceme, tých lekárov, len to je problém, ako sa s nimi dohodnúť a nejak aj tie termíny, aby sme dodržali, lebo my sa nemôžeme s niekým dohadať, keď mu povieme, že od 1.1. nastupuje sem firma a on im povie, no dobre, ale ja s tým nesúhlasím, ale som sa presťahoval, tak by sme hľadali ešte 2-3 varianty náhradné priestory, no môžem vám povedať, ako toto je tortúra a za to patrí mi veľký obdiv voči projektovému manažerovi pánovi Hudecovi, pretože ten vlastne je celý dozorujúci tohto projektu a ten by vám mohol porozprávať rôzne prebiehy alebo čas poslať svojej mailovej komunikácie, takže by ste sa možno viacej dostali do obrazu. Nie, skutočne počítame so všetkými, ale musíme toto všetko utnosť. Aby som to troška uviedol, nenarážam na konkrétneho pána doktora alebo niečo, tu skôr ide o tú komplexnosť poskytovania tých zdravotných služieb a rozsah. Či to bude ten doktor, alebo to bude tá pani doktorka, pokiaľ tam bude zabezpečené to ošetrenie, alebo tá poskytnutá zdravotná starostlivosť v tej oblasti alebo špecializácii, to je prakticky jedno. Len či to hlavne tí ľudia z Ožiarovice, prípadne blízke okolia, budú mať túto službu dostupnú. No, o to išlo. Áno, trochu sme to dali na drobno, trochu sme zabrali do toho drobna, že to nie je také jednoduché, ale určite počítame so všetkými, pretože keď na drobno ideme, ako to bola kolega, pán primátor, že keby poslal tú mailovú komunikáciu kolega Hudec, že fakt je to taká mravenčia práca, lebo keď presia už jedného tam, druhého tam, tak, ale určite so všetkými počítame. Dobre. Potom by som sa ešte opýtal. Aj sa teda, pardon, aby som to doplnil, aj sa rozšíri tá zdravotná starostlivosť, tam teda poskytované služby vlastne zdravotnej starostlivosti, rozšíri sa dokonca. Zase asi potom budeme mať problém s parkovacími miestami a s tým, keď tam bude ten rozsah väčší. Počítame. Neviem, či ste si všimli, v návrhu rozpočtu na tento rok sme mali tam peniaze, teraz to musíme dorozpočtovať, lebo nemali sme aktualizovaný rozpočet na to parkovisko. Keď si pamätáte, tak sme tam mali niekoľko variant a skôr sme sa do toho nepúšťali, pokiaľ teda tento projekt nie, takže pôjdeme teda do tej poslednej varianty, ešte ako sa tam bude dať zahustiť tá statická doprava, takže teraz to pripravujeme, budeme nejakým spôsobom aktualizovať ten rozpočet, takže má to na starosti pani inžinier Šišťák z Rovna, takže až by sa malo dokončiť toto zdravotné stredisko, tak chceme tam dobudovať aj nové plochy, ale napríklad v súvislosti s tým, čo teda tiež asi neviete, tak my sme tam museli zase posíliť tú elektrickú prípojku, ktorá bola tam
nevyhovujúca v tom pôvodnom stave, lebo sa nepočítalo, že napríklad prídu tam aj nejaké iné diagnostické zariadenia, ktoré sami potrebujú také obrovské množstvo, hej, aj tak silný príkon, že potom sme si povedali, tak dobre, tak teda pôjdeme úplne novou prípojkou a ideme novou prípojkou z energetik, my sa dohodli, takže ešte viacej sa tam trošku z toho rozkope, ako len to samotné parkovisko, ale nakoniec by som chcel, aby boli tam už stabilné príkony, v tom kvalitná služba a aj tá statická doprava. Takže dúfam, že tento rok na ďalšom zastupiteľstve, keď budeme pripravať rozpočtové opatrenie, budeme mať už predpokladovú hodnotu zákazky podľa nových cien, tak potom, aby sme mohli aj do verejného obstarávania a pripravenú projektovú dokumentáciu, budeme sa snažiť aj čo najrýchlejšie mať stavebné povolenie, lebo potom by som to chcel, aby sme do konca tohto roku zvládli nielen stredisko, ale teda aj to okolie. Ďakujem. Ešte som mal na teda pánu viceprimátorku. Ona tu spomínala tú pandémiu, alebo teda tie karantény, čo sa týka mestského podniku služieb a to, že sú tam niektoré činnosti skôzené na budúci týždeň, alebo teda až na ten ďalší týždeň, je plánované tie jednotlivé činnosti zberu triedeného odpadu. Tam to nie je nič ohrozené. Zatiaľ nie bol ohrozený akurát nie tisíc stovky, čo sme aj avizovali v rozhlase, aj dávala som to na sociálnu sieť, až o ďalších nám budú informovať. No ale vlastne, keď sa berieme tých 14 dní karanténa, takže nejaký posun tam bude, ale nejako to zháňajú tých ľudí. Takže... Tí prví, čo išli do karantény, tak by sa už mohli vrátiť, takže no. Povedali, že budú sa snažiť dodržať všetky tieto základné veci, tie priority. Dobre, pán poslanec Zvolen, nech sa pýtať. Dlhšie sme teda nedostali nejakú informáciu, ako pokračujú tie rokovania s tou národnou diaľničkou spoločnosťou hľadom tej protihlukovej steny, či náhodou nemáme nejaké nové info? Máme úplne geniálnu odpoveď, ja som myslel, že ma vyvráti, že oni to, že teda plánujú, registrujú to, sú si toho vedomí a teda ich hygienik hlavný, ktorý to má na starosti, že všetky tieto, neviem, tieto miesta tu, tam nám to všetko vypísali, budú všetky zrealizované tieto opatrenia do roku 2031. Takže zase sa snažím ja komunikovať s ľuďmi, ktorí majú dosah na ministerstvo dopravy, že predsa je toto neúnosné, aby takýmto spôsobom nám vôbec niekto odpovedal, že to je. Dúfam, lebo teraz nás prosím dokonca účas Martin Plus, štátny tajomník kvôli výročiu, čo sa týka Európskej únie, to znamená, že chcel vystúpiť, potom chcel možno aj online, ale asi nestihol si to pripraviť. Takže ja takýmto spôsobom chcem osloviť minimálne tých poslancov, ktorí majú gestii ministerstva dopravy. Sľúbil mi Igor Gašper, že by prišiel na zastupiteľstvo. Takže až si to pozrite, to zaznám, tak ho pozdravujem. Možno, že budeme spolu 11. na zastupiteľstve a chcem ho zavolať, aby teda prišiel sem a aby nám niečo okolo toho možno povedal a sme mu povedali, že aké strany nám tí ľudia odpisujú z toho ministerstva. Takže aj takto sa to budem snažiť riešiť. Ja som povedal, že som otvorný, nech príde na zastupiteľstvo, možno bude milo alebo nepilo prekvapený. Takže budeme to musieť urgovať, pretože takáto odpoveď to neobstojí. Nech sa páči ešte. Tak sa možno ešte doplnila informácie. V minulosti asi tvoj podneť bol zakradlo na ulicu Sandrickú, ako sa ide na Voznicu a na Hodrušu, tak informovala kolegyňa z oddelenia výstavby Žák Gregorová, ona písala vlastne na regionálnu správu CIES, na bankový sysiaký, teda kraj, keďže tá testa nie je naša mestská, oni odporúčili na okresný úrad odbor dopravy, dožiadla sa, nemáme ešte odpoveď, a potom ešte ďalší, čo sa týka prechodu prechodcov na ulicu Železničnú, tam tiež išlo niekoľko tých listov a konečná verzia je taká, že dopravný inžinier dá vtedy rozhodnutie, keď tam bude iné osvetlenie, intenzívnejšie, mestský podnik nacenil už tú položku, takže budeme to riešiť. Dobre, sme ešte body rôzne. Pán poslanec, nech sa páči. Zbýtať bola naša kultúra, ktorá nejaké to riešenie, že či, ak sa teda všetko bude uvoľňovať postupne, či sa plánuje poskytovanie dotácií tento rok pre... Taký náčrt na objem finančných prostriedkov s pani vedúcou, teda podľa toho, ako sa vyvíja ten rozpočet,
že by sme dali k dispozícii aj, aj komisii, ale už by som teda bol rád, aby to bolo už v gestii novej pani vedúcej. A myslím si, že to, čo na minulosti tak nejak akcentovalo, viac spolupracovať s týmito občianskými združeniami, so všetkými ľuďmi, ktorí sú aktívni, či už v vláde, v športe a podobne, skôr dosiahnuť také spoločné riešenia, spoločný prístup pri riešení akýchkoľvek projektov, tak dúfam, že aj v tejto oblasti nájdeme trošku lepšiu platformu do budúcna, lebo to bola tiež moja jedna z podmienok pri tých príjmacích pohovoroch. Takže peniaze nejaké sú tam alokované, nehovorím, že to môžu byť konečné sumy, ale zatiaľ by som nebol až tak veľmi, veľmi rozšafný. Uvidíme, ako sa bude vyvíjať príjmová časť rozpočtu. Takže na to, aby mohli začať fungovať tie jednotlivé inštitúcie, tak peniaze sme tam zhruba nastavili tak, aby boli k dispozícii a uvidíme teda, aký bude ďalší vývoj, ale myslím si, že sa podáme aj s novým vedením na kultúre aj pri riešení takýchto požiadaviek. Dobre, takže ja si myslím, sama deklarovaná, že prvé, čo bude, tak sa bude snažiť skontaktovať so všetkými takými nosnými osobnostiami tých našich občianskych združení, či už teda mládežnícky, umelecký, športový a podobne, aby teda vedela aj nejaké konkrétnejšie predstavy, ktoré my teda máme v tej koncepcii zahrnuté, ale papier je papier a tie konkrétne predstavy tých ľudí, aby ona sa nejak oboznámila z toho situáciu, lebo niečo sa možno zmenilo, neviem. Takže určite bude sa kontaktovať aj pani venujúca a teda môžete teda pripraviť nejaké prvé stretnutie tej komisie mládeže a aj športu. Dve bude rôzne. Pokiaľ nemáme do budú rôzne nič, takže dovolte mi teda, aby som ukončil tento bod. A sme sa dostali do bodu 13, to sú interpelácie poslancov. Nech sa páči, chcete využiť niekto túto formu? Pokiaľ nie, veľmi pekne vám ďakujem za prístup k vecnému rokovaniu na zastupiteľstve. Chcem sa ešte poďakovať pani riaditeľkám, ktoré tam trpezlivo sedia až do konca nášho rokovania. Takže ja by som na záver vám poďakoval všetkým a dúfam, že už keď budeme na ďalšom zastupiteľstve, už sa budeme baviť možno v takej pozitívnejšej atmosfére, nie ešte také poznačenej a touto nešťastnou pandémiou. Takže ďakujem pekne všetkým za účasť a teším sa vám ďalej. Dovidenia. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.